Zprávy televízie Severka. Na 25. zasadnutí zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja schválili župní poslanci v rámci 3. úpravy rozpočtu na rok 2017 aj financie na revitalizáciu športovo-rekreačného areálu na gymnáziu Varšavská cesta 1 v Žiline. Plánovaná rekonštrukcia nášho športového areálu zahŕňa vo viacerých etapách vlastne rekonštrukciu atletického oválu a rekonštrukciu trávnatej plochy. Dostaneme tartanový ovál, ktorý bude vlastne väčšej dĺžky, nie je to štandardný rozmer, aktuálny má 240, nový bude mať okolo 314 metrov a bude rekultivovaná trávnatá plocha, ktorá vlastne bude slúžiť pre všetky športy, ktoré sa na tráve prevádzajú, či už je to futbal, je to americký futbal, rugby, hoci nedosiahne štandardné rozmery pre tieto dva športy, ale ako tréningová plocha bude vynikajúca. Hodnota prvej etapy rekonštrukcie je zhruba 200 000 eur. Ďalších 100 000 poputuje na rekonštrukciu hygienických zariadení v škole a v telocvičniach. Zároveň bude odstránený vál zeminy, na mieste ktorého vyrastú sociálne zariadenia a prípadné parkovisko. Súčasťou areálu je aj nové ihrisko na hokejbal a florbal, ktoré je už 3 mesiace voľne prístupné verejnosti. Ihrisko na hokejbal mantinely, ktoré stoja na tejto multifunkčnej betonovej ploche, vlastne sme dostali prevodom majetku z gymnázia Námestovo, kde slúžilo viacero rokov. Po vystavaní na našej ploche sme ostali zdesení, ako rýchlo vlastne začali nám devastovať naši spoluobčania, ktorí pochopili asi, že to ihrisko nie je len pre hru, ale ako zásobáreň rôzneho potrebného materiálu. Napríklad nám vystrihli kus siete, pravdepodobne niekto si bránku robil a na druhej strane strhli celú časť siete, ale táto devastácia proste, myslím si, že jednoducho ten slovenský národ si ešte nevie vážiť veci, ktoré má sprístupnené zadarmo a nemusí platiť za ne. Takže Som z toho veľmi sklamaná. Okrem športového areálu budú rekonštrukčné práce prebiehať aj na samotnej budove školy. Budú sa vymieňať okná, zateplovať a rekonštruovať fasáda školy. Projekt bol pôvodne navrhnutý do enviroprojektu, ale nakoniec vlastne túto rekonštrukciu zafinancuje Žilinský samosprávny kraj. Takže veľká vďaka za investície, ktoré smerujú v poslednej dobe do našej školy. Myslím si, že budova, ale aj samotná inštitúcia školy a samozrejme v prvom rade deti, ktoré školu navštevujú, si zaslúžia kvalitné prostredie na vzdelávanie a šport. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.